Pri príležitosti Dňa Zeme sa základná škola v Udiči pokúsila vo štvrtok 22. apríla o zápis do Slovenskej knihy rekordov. Cieľom pozoruhodného pokusu bolo vyrobiť čo najdlhšiu reťaz z papierových kvetov. Na vytvorení rekordu sa podieľalo vyše 200 detí, ktoré vystrihovali, kreslili a spájali kvietočky. Kvietkov sa mi podarilo spraviť okolo 1000 a celá trieda sme spravili možno najviac. Páčia sa ti takéto akcie? Áno, nemusíme sa učiť, je to sranda. Tak s kamarátkami nejakých 600, možno aj 700. Myslíš si, že sa vydarí pokus? Áno, však to je poriadne dlhé, určite. No niektorí boli skutoční rekordmani. Petra Chochlíková zamestnala celú rodinu. Spolu nastrihali 3538 kvetov. Sama si to spravila, alebo ti niekto pomáhal? Pomáhal. Aj susedy, aj mama a krsna. Nikolás Beník vyrobil 2237 kvetov sám. Bolo to veľa, bolilo ma ruky, no ako pre našu triedu by som dal všetko. Aká myslíš, že bude dlhá tá reťaz? Bodaj by bola kilometr aj viac. Reťaz sa ťahala od základnej školy stredom obce až ku materskej škôlke. Výsledná dĺžka reťaze bola 1910 metrov. Celá akcia je zastrešovaná ku Dňu Zeme a v podstate vypracovala som to ja. Toto organizačné zabezpečenie pomáhajú mi všetci kolegovia a žiaci. Na správnosť pokusu si dozeráme my sami, ale musíme všetky podklady zaslať na vyhodnotenie s fotodokumentáciou, z DVD záznamu a potom uvidíme, či získame certifikát. Igor Svítok zo spoločnosti Slovenské rekordy vyhodnotil pokus ako platný rekord. Okrem pokusu o zápis do Slovenskej knihy rekordov boli pre deti pripravené viaceré aktivity, napríklad besedy, sadenie stromčekov alebo úprava skalky. Zápis do Slovenskej knihy rekordov je úspechom pre všetkých, ktorí sa do projektu zapojili. Marcela Mikolášová, televízia Považie.